este. A už idem k mamičke. Už idem k mamičke. Učím sa sadem. Este. Idem, este. Koľko este? Toľko. Este sa smej teraz, keď ťa mama natáča, ty pinda. Este. A idem preto, idem. A teraz mám prísť? A už som tu. Jej. Este. Musíš tak rýchlo a stame do Este. A este. Už ne, dosť. Jaj. Este idem. A papa meu? Ema. Dot. Mas eu me conheço,